nový, moderný, nízkoenergetický, úsporný a priestranný. Postavený na novej, pokojnej ulici. Štvorizbový, s kuchyňou na mieru, vybavenou vstavanými spotrebičmi a k tomu krytou terasou s možnosťou vytvorenia zimnej záhrady. Priestranným a rohovým pozemkom už oplotený, vytvárajúci dostatočné súkromie a zariadený, pripravený na nasťahovanie. Potrebujete si doniesť len vaše osobné veci. Vítajte! V tejto plnohodnotne vybavenej kuchyni vstavanými spotrebičmi budete pripravovať špeciality a baviť sa s vašimi priateľmi vo veľkoryso priestrannej spojenej obývačke. Na krytej, priestrannej, štvorcovej terase ste chránení pred nepriazňou počasia. A chcete, zasklite ju a máte z nej zimnú záhradu. Pozemok je priestranný a rohový. Poskytujú si dostatočné súkromie a už je aj oplotený. Teda vaše deti môžete nechať sa pokojne hrať a máte ich pod ohľadom. Tri samostatné izby využijete na spálňu, či na detskú izbu alebo pracovňu. Pajska, toalety samozrejme dve a kúpeľňa s veľkorysým sprchovacím kútom. Tak ako zaujal vás tento novopostavený nízkoenergetický a už zariadený bungalov s oploteným a rohovým pozemkom na novej ulici, pripravený už len sa nasťahovať? Zavolajte mi a ja vám ho rád osobne predstavím. Volám sa Peter Badida a pomáham ľuďom nájsť ich vysnívané bývanie.